Ladislave, gratulace, byl jste zvolen hráčem utkáním, dal jste gól, ale shodneme se na tom, že jich dnes mohlo být i více? Mal som tam ešte príležitosti nejaké, aj tyčka, a ešte jedna hlava, ešte možno nejaké, ale som rád aj za ten jeden gól a hlavne za tú výhru, lebo už sme to potrebovali a môžeme sa teraz odraziť a štvrtok musíme postúpiť. K tomu gólu to bylo těžké zakončení, vy jste tam couval, souhlasíte? Jo, cúval som, dostal som pekný center od Kikiho a ja som sa snažil nejak to umiestniť a dať do toho silu a nebola to ľahká hlavička, ale našťastie to tam padlo. Zakončení na začátku druhé půle, zazvonila tyč, šlo to tam procpat? A šlo to tam, ja si myslím, že už brankár nečakal, že sa to budem snažiť dávať na bránu a nie spätnú. Bohužiaľ tá tyčka, no tam pár centimetrov chýbalo, ale ako hovorím, hlavne, že sme vyhrali. Následně jste byl blízko gólu, Holzer, jeho tvrdá střela, nechtělo to spíše uhnout, než tam strkat hlavu? Tak ja si myslím, že aj tak, keď som tam strčil hlavu, tak to šlo vedľa, takže keby uhnem, tak to ujde ešte viac vedľa, takže... Nebál jste se? Ne, toto akože lopty sa nebojím určite. Dobře, a ještě to poslední zakončení, tam jste skončil vy v síti, jak blízko jste byl balónu? Tak ja som vedel, že Plavša to bude pravdepodobne centrovať, ja som sa snažil nejak sa dostať pred toho obrancu a už som len skákal do toho, bohužiaľ som to už nestíhal, ale bolo to blízko, ale akože chýbali centimetre.